Áno, ja ani neviem, koľko som nakoniec skončil, ale trať bola, že extrémne náročná. Ťažil som z toho, že som bol 50-kar, takže som si zaspomínal. A strašne som rád, že to vyšlo a že som potvrdil, že som tento rok najlepší na tých dlhých tratiach. Myslím, že to je asi aj národný rekord, to už mi asi vy budete vedieť povedať. Takže ja som neskutočne rád, že to takto vyšlo, že sme s trénerom, s celým tímom spravili brutálnu robotu na to, že som amatérský športovec. A ďakujem mojim zamestnávateľom, ďakujem všetkým sponzorom zväzu, klubu v Nitre, že sa tento rok, ktorý bol extrémne náročný, o mňa postarali a podporovali ma. 18. miesto je to. Ty si mal takú aj taktiku nejako s trénerom dohodnutú, že pôjdeš odzadu, lebo najprv si bol tak nižšie a si sa postupne dostával hore. Tak vedeli sme, čo sme otrénovali a šlapali sme si svoj pretek a nakoniec to vyšlo na krásne 18. miesto. Som proste 18. v Európe a sa z toho veľmi teším. Že si povedal tú trať, bola teda náročnejšia než zvyčajne, ti to vyhovalo, alebo... Tak ja som absolvoval prvé takéto preteky, väčšinou to je na rovine, takže bolo to extrémne náročné si to vyrátať a bolelo to extrémne v tých kopcoch. Sme mali takú malú Tour de France, takže bolo to veľmi zaujímavé. Aj možno niečo nové do tej chôdze, čo to trošku tak okorenilo. Ty sa ťa zjavne povzbudil, aká je teda motivácia do ďalšej práce, aké sú tvoje ďalšie? To uvidíme, musíme si sadnúť s trénerom, aj s tímom si musíme sadnúť po majstrovstvách Európy. Ešte tam máme nejaké krátke preteky, že čo do ďalších rokov, či sa ideme sústrediť na olympiádu, na ten polmaratón, keďže maratón tam nemá byť. Takže uvidíme postupne, že ako to vyjde. A ešte 7:30 ste mali štart, to bolo v poriadku, ale potom teplota, keď začala stúpať, nejak ti to začalo aj prekážať? To vôbec, vďaka Bohu, že ideálne podmienky. Fakt, akože po tých Tokiách, po tých extrémnych teplách, čo sme všade mali, tak toto bolo niečo úžasné, že strašne som rád za toto, že to takto vyšlo a počasie bolo fakt, že super. To Anglicko je taká chladnejšia krajina, takže skôr som sa nútene oblieval, ako by som to potreboval. Maria Perez starting the call on the women's half. This marathon doesn't seem as amazing as everybody on Italian. Incredible. Takes on the spiral.